52. Byť v slunci. Ja sem svietlo, láskou naplňujúci prítomnosť všedných dní. Vše je celistvé. Viď priestor svého viedomí. Rozáží se vše, na co pohlédneš. Hladíš na sebe, na tvé blízké, na svět kolem. Vše už jásá radostí. Slyš to nyní. Vše je věčné a vše je v harmonii. Cíť to tělem. Cíť to svým srdcem. Jdi sobě ještě blíž. Cítíš? Ty jsi tvůrcem. Ty teď spolupracuješ se svým bytím. Ty jsi krásnou bytostí, co nyní je ve světle mého vědomí. Miluješ a vieš, ja som prítomný a vždy s tebou. Tu môžeš snívať, tu môžeš žiť. Čo ty chceš? Veď ži. Všetko dôležité na to už máš práve tu a teraz. Si. Ďakujem, že si živá. Ďakujem, že si živý. Ty si tu práve nyní. Práve svietíš a zahrievaš seba samého. Zahrievaš svet, zahrievaš svoje okolie. Tvojou prítomnosťou, tvojou nehou, tvojou láskavosťou, tvojim krásnym svetlom. Tým všetko ožíva a tým je všetko večné, pretože sa na to pozeráš a ja sa pozerám na teba. Obaja súčasne sme a tak tvoríme. A sme v harmónii. Sme v harmónii se vším bytím, co len vidíš. Cítiš to nyní ve svém srdci. Svietlo a láska sú tým zázrakom veľmi potrebné. A to ty už vieš. A máš to v sebe už teraz. Milujem. Moja žiara je večná, ako si ty. Prítomno je zde a nyní. Sám som ohromený. Sám ja sám radosťou. Horím viečným plameňom. Som život sám, čo je v harmónii se vším bytím. Cítim, že som prítomný a s tebou zdieľam všetko to krásne, čo ma obklopuje, čo zažívam. Moje srdce je otvorené a tak cítim tú veľkoleposť života, zdieľania, spolupráce. Svetlo a láska sú v nás prítomné. Milujem, cítim, že sme jednotní. Život
je vše a život je so všetkým v stálom prepojení, spolupráci a v prítomne. To prítomno je cesta, stezka osvietenia. Ja a ty svietiš práve nyní. Tá žiara je celistvá, plná osvietenia, blahosťou naplnená. Svetlo a láska je naše predurčenie. Milujem, chci a ja žijem ďalej. Cítim vlastnú nekonečnosť. Cítim, že som večnosť. Sám som nekonečný ve svetle tvém. Zde a nyní jsem sám sebou prosvětlen, zjednocen ve sfére tvé. Súlad a spolupráce je prítomná a krásna. Svetlo a láska nám dávajú silu pre spoločné tvorenie v harmónii. Miluj a cítim, že žijem. Ja som život sám. Ja som živ a zdrav. Je zde krásny stav, stálosť a plynutí. Jsem přítomen ve tvém náručí. Vše je prejav radostný. Právě zde a nyní jsem věčný jako ty. Svietlo a láska je už nyní naše spoloční souznení. Oba naplnění. Vzájemní potešení. Miluj, děkuji. Ja jen jsem. Světlo a láska sú mojím bytím. Jsem život sám, co dýchá a svítí, co plynie ze súzvukem stvoření. Vše je život sám. A kde je on, tam jsem já. Právě zde a nyní vidíš mě. Svietlo a láska sú prítomné a večné. Sme my všichni nyní v harmonii. Celý svět to ví a vidí. Nazíráme na svět malebný, nastávající, skutečný i budoucí. Celá tá pravda je v nás. Ži ji teď, môj milý, má milá. Děkuj a miluj. Všetci sme darem pro život sám, pro životy všech. Sdílej
své srdce. A tak uvidíš mne. S láskou, Michael.